ticho je deprimujúce. Ticho je deprimujúce. Ani hudba, ani nič, do piči to ako... Pod 17. To ako... 9. To ako v kostole, teraz budú túťať svoje hriechy, až ticho. To je chlapci Zidane, dobre? Zidane, no. Takže opustíme dráhu, aby sme nehali priebeh poslednému pokusu v dnešnej súťaži o pohár obce Ilila v kategórii športovej. Startujem ja, dobre? A naraz poďme. Môžeme? Poď. Pripraviť sa, pozor, štart! Všetko je v poriadku. Na nástrekovej čiare všetko v poriadku. Kúa. Výborne. Takže pozrieme si výsledný čas. Ten lepší 14,39 sekundy a ten horší 14,96. Takže do celkových výsledkov tohto druhého kola budeme započítavať čas 14,96 sekundy.